Ešte predtým, ako mi napíšete komentár pod príspevok, že nič nie je vidieť, čo robím, tak rozkliknite si prosím vás obraz, to som mala asi hneď na začiatku videa povedať, lebo zas to budem riešiť a zas len nervy budem mať. Najprv si zoberieme mixér a 2 cottage cheese 200 g, čiže dokopy to bude 400 g cottage cheese. Dobre, olížeme lyžičku. No. Pridáme vanilkovú pastu, trošku agávového sirupu. Keď nemáte doma agávový sirup alebo čakankový sirup, nemusíte, dajte si med alebo môžete úplne vynechať z receptu. Záleží to od vás, ako veľmi máte radi sladkú zmrzlinu. Pridáme 50 g ďatlí sušených, alebo keď nemáte ďatle doma, ale máte čerstvé figy, teraz je sezóna, tak tie najsladšie, najcukrovitejšie figy si zoberte zo stromu, 3-4 kusy vám úplne budú stačiť. Trošku posolíme a pôjdeme to celé všetko pekne rozmixovať do hladka. Mňam, toto bude, toto bude very good. Keď vám je to málo sladké, tak samozrejme pridajte ešte sirup alebo med, alebo tie ďatle, takže podľa toho potom tie kalórie sa budú rátať. Olížeme lyžičku a zoberieme si stierku. Toto máme, olížeme stierku. Pani Zuzku pozdravujem a ideme to dať do mrazničky približne na 3-4 hodiny. Samozrejme prikryjeme a potom ideme ochutnať. Toto musíte vyskúšať. Určite. Hlavne nechajte na tie 3-4 hodiny, možno aj celú noc v mrazničke. Ja som bola nedočkavá, u mňa to vydržalo len 2 hodiny, ale aj takto, tento krém je úplne že bombastický. Vyskúšajte, dajte mi vedieť, ako vám chutila táto zmrzlinka a vidíme sa na budúce. Čaute.